Som veľmi rada, že opäť vedľa mňa sedí pán Jozef Čambál. Vítajte u nás po druhý krát. Ďakujem pekne a ďakujem organizátorom, že ma pozvali opäť a som im vďačný za to. Ja som si tak v kútiku duše myslela, že či dnes nepríde s vami tá vaša manželka, vaša celoživotná partnerka, nie len ako manželka, ale aj ako spevačka. Čo sa stalo? Prečo zasa dnes neprišla? Bolo to nahnuté, že príde, ale stalo sa tak, že dostala nejaké bolesti brucha, takže som mu nechal prednešok doma, ale možno, že ešte svet nekončí, že určite ho niekedy pozvem. Tak to chápem, jasné, že ju pozdravujeme a verím teda, že raz medzi nás príde aj ona. No vidíte, to je taká zhoda náhod, no, že sa to zrovna stane v ten deň, keď to nie najmenej človek očakáva. Pán Čambál, teraz sme počuli pieseň Naša rodná zem a ak sa teda nemýlim, tak s touto piesňou ste sa zapojili do Zlatého šlágru, je to tak? Áno, je to tak, som ju dal do Zlatého šlágru, dúfam, že sa bude páčiť divákom a načeral som do takého národného motívu. A kto je autor, alebo hudba, text, kto je? Hudbu som si dovolil ja zložiť, aj text a moja pani manželka to so mnou naspievala. Ani som nečakala inú odpoveď. Presne som vedela, že táto odpoveď bude takáto. Super piesenie, super, teším sa. Držím palce hlavne teda, aby sa posunula aj ďalej a aby teda oslovila divákov. No ale ja viem, že máte aj nejaké CD, o ktorom sme sa my vlastne ešte spolu ani nerozprávali. Je to tak? Povedzte troška, približte, aký má názov. Áno, to CD-čko vyšlo, aj som ho bol predstaviť, v Dubnom sme boli, s pánom Mechurom sme teda o tom rozprávali. Je tam 14 piesní, sú rôzneho žánru, aj také pomenšie, a teda ako veselšie, smutnejšie, ale skrátka to CD-čko je a som rád, že sa mi ho podarilo vôbec vydať, lebo to boli obrovské peripetie a veľké napätie bolo a ten výsledok dúfam, že je celkom slušný. Aký má názov to CDčko? To CDčko má názov Zaspievajme si spolu. Tak, aby si každý možno, že z toho niečo vybral a každý, keď si doma spolu s niekým zaspieva, tak bol by som veľmi rád. No ale ja viem, že vy už vraj pracujete aj na ďalšom, je to tak? Tak pracujem na novom CDčku, mám už 7 piesní zložených a ešte mám niektoré v hlave, niektoré mám v klavíri, tak dúfam, že sa mi to podarí, ale je to veľmi náročná práca. To je tak náročná práca na čas a vôbec, nebudem o iných problémoch hovoriť, ale je to veľmi náročné. Ale tak ja si myslím, že keď vás to baví, čo by ste si tak asi iné začali? Toto je asi váš život a treba ho takto žiť a netreba sa náhliť. Netreba sa náhliť, treba ísť takým pozvolným tempom a určite to príde. Je to pravda, mňa to baví a ja si myslím, že aj tie výsledky niekedy sa dostavia. A ja mám z toho radosť, keď vidím, že sa to páči aj obecenstvu, treba s divákom. Občas chodím na nejaké 50-ky alebo treba s niekomu zahrať. Takže vidím, že tá odozva je tam, že tá spätná väzba je tam a to ma tak naplňuje. Samozrejme, teším sa z toho teda, že máte takéto úspechy. No a chcem sa spýtať, dnes je Popolcová alebo Škaredá streda? Čo to pre vás ako osobu znamená? Áno, poznám tento kresťanský sviatok. Včera sa pochovávala basa a dneska teda sa sype popolec, teda respektíve sa dáva na čelo a tak ďalej. Je to kresťanský sviatok, ale nejak tomu neviem ho nejak špecifikovať, ale viem, že to je, sa začína pôst a trvá 40 dní. A vyvrcholí to potom veľkonočnou nedeľou alebo pondelkom. No a ja som samozrejme zvedavá, že či ten pôst aj vy dodržiavate, pretože vy máte ideálnu postavu, vy ste šlank, tak mi to tak príde, že možno si občas ten pôstik dáte nejak. Ďakujem pekne za kompliment. Neviem, či ja mám ideálnu postavu, keď sa pozrieme na brucho, dobre, že to tam kamera neberie. Ale teda ja ten pôst nejak striktne nedodržiavam. Nebudem teraz rozprávať o svojej konfesii, ale ja sa snažím robiť dobro a tým pádom možno, že sa mi to aj tak nejak tam hore vykompenzuje, že nedodržávam tieto sviatky. Nevadí, nebojte sa, všetko. Si myslím, že to, čo človek cíti, že je správne, to má robiť. A vy keď to cítite, tak to nie je pochyb. A ja v tejto chvíli cítim to, že naši diváci by už radi počuli vaše piesne. Vy čo na to hovoríte? Veľmi pekne ďakujem. Ja si myslím, že môžeme pokračovať ďalej a keď sa to bude divákom páčiť, tak budem veľmi a veľmi rád. Ďakujem vám veľmi pekne, že sme sa troška porozprávali a teda opäť ideme hrať a spievať. Ďakujem pekne za pozvanie. Zdravím televíznych divákov okruhu Šláger.
Milí priatelia, pán Jozef Čambal. Ďakujem pekne, tak teraz spomeň do Chorvátska, ja tam chodím skoro každý rok, je to nádherná krajina, tretia najkrajšia po Slovensku, lebo prvé je Slovensko, potom sú Čechy za Moravou, potom je Chorvátsko, má krásne pláže, jemný piesok, výborných ľudí, ja sa tam cítim strašne dobre, tak som sa pokúsil zložiť jednu pieseň, ktorá má názov Dalmácia krásna.